No dobre, takže môj prvý kontakt s longboardingom. Tak. Longboarding, doska, na trekoch, na 4 kolečkách, niečo ako skate, ibaže väčšie, dlhšie, viac tvarov rôznych, rozdielne kolá. Rozdiel medzi klasickým skateom a longboardom je v dĺžke. Longboard je, ako v podstate aj z toho názvu vyplýva, je to dlhšie, v podstate širšie, má rôzne tvary podľa samotných disciplín a štýlov jazdy. Koleska sú väčšie, aby lepšie zdolávali rôzne nerovnosti asfaltu. Treky sú širšie, aby boli stabilnejšie a samotná teda tá jazda je prispôsobená na väčšiu rýchlosť. Prečo to robím? Eufória, pocit šťastia, keď sa niečo podarí, niečo, čo dlho trénujem a nakoniec to spravím, tak úplná radosť, že čo som dala. Ja osobne, nakoľko inklinujem najmä downhillu, tak si užívam ten pocit také nejakej slobody v prvom rade, také nespútanosti a v druhom rade vlastne tej kontroly nad tou rýchlosťou. Moje pocity pri jazdení, takže ten adrenalín určite a dobrý pocit, keď zídem kopec a zídem ho dobre, bez padu a s peknou stopou. Určite že dobrý pocit, veľmi príjemný. Naša komunita je o ľuďoch s pozitívnym myslením, o ľuďoch, ktorí sú úplne skvelí, ktorí majú pozitívny prístup k životu. Je to o ľuďoch, ktorí robia to, čo ich baví, pretože tento šport sa nedá robiť do nútenia a tento šport sa nedá robiť, keď vás to nebaví. Pozitívni mladí ľudia, väčšinou mladí, ktorí si navzájom aj pomáhajú a spája ich tento šport. Myslím si, že tá atmosféra medzi tými ľuďmi je veľmi príjemná.